Príjemné popoludnie všetkým priaznivcom hokejbalu. Na zimnom štadióne Ondreja Nepelu pokračujú dnešným programom majstrovstva sveta v hokejbale. My vám prinášame priamy prenos zo skupiny B, ktorej sa stretávajú proti sebe dva týmy, Hongkong a Pakistan. Tu je pakistanský brankár, ktorý bude dnes chytať od začiatku, takže poďme na zostavy. V bráne s číslom 34 Raza Zajdi, pripravený s 30-kou Ibad Khan. Hráči v poli 19 Iyas Chadri, 11 Ahmed Chadri. Iyas Chadri, hráč číslom 19, to je kapitán Pakistanu. S číslom 49 Tariq Aibi, 77 Zafir Rashid, 96 Fahad Malik, 44 Yusuf Azmi. Číslo 4 má Salih Azmi, 84 Yusuf Butar, 66 Osman Butar, 68 Bilal Butar. To sú zrejme bratia. 10 Saiz Aubi, 33 Rizwan Kalair, 17 Mohammad Unite, 89 Mahmud Usama, to je najlepší strelec Pakistanu, 8 Naeem Malik, 88 Shaukat Kah, 25 Hussein Mudassar, 87 Rizwan Hassan, 15 Kamran Baik a 91 Salman Syed. Trénerom Pakistanu je Ali Wadi. Hráči pre nás trošku exotický, pozor teraz na prvú príležitosť Pakistanu. Strela letela tesne vedľa. Pakistan odohral jedno stretnutie v B skupine, B kategórie majstrovstiev sveta v hokejbale a zvíťazil nad Španielskom 7-0. Hongkong hrá dnes v tmavých dresoch, respektíve tmavo-modrých. Ešte raz sa pozrieme na príležitosť, ktorú mal Pakistan pred malou chvíľočkou s číslom 66. Strieľal Osman Butar. Tak zostava Hongkongu v bráne s číslom 35. Chytá Alan Mack, pripravený je s 31-kou Matthew Louis. Hráči do poľa 3 Matt Priest, 6 Curtis Wong, 9 Clark Hefnagels, 25 Phil Moon, 67 Matthew Langill, 77 Tony Champion, 88 Tony Chin, 91 Tony Dees, 4 Matt Masson, 7, to je zaujímavé meno, sedmičku v drese Hongkongu má Juraj Kuzma. Zrejme hrá so slovenskými koreňmi. Číslo 11 Van Dijk, 15 Jeff Wall, 16 Adam Kopus, 17 Gavin Robinson, 19 Corey Geston, 22 Joey Chan, 24 Darren Hines, 28 Kuang Tran, číslo 49 má kapitán Jamie Stark, číslo 76 Darren Vinia, 80 Rick Lee a 89 Julian Ma. Ďalšia akcia Pakistanu, dobrej príležitosti, sú tam hráči v bielo-zelených dresoch. To bola obrovská príležitosť, ktorú mal hráč číslom 17 Muhammad Unite, ale netrafil odkrytú časť brány. Ešte vám poviem meno hlavného kauča Hongkongu, je ním Julian Ma. Takže mená, ktoré nám absolútne nič nehovoria, ale pozor na Indiu, pretože pred dvomi rokmi v Plzni obsadili hráči Indie druhé miesto, keď prehrali, druhé miesto, to obsadila India, Pakistan ten hral B-čku. No a sú to všetko hráči exotických mien a súťaží, ale dosiahli už niekoľko pozoruhodných výsledkov. Takže pred dvomi rokmi v Plzni, v Českej republike, na majstrovstvách sveta hokejbale sa Pakistan umiestnil na 14. mieste
Hongkong štartoval vôbec na prvých majstrovstvách sveta pred dvomi rokmi v Čechách a obsadil 12. miesto. Dnes nás samozrejme bude najviac zaujímať súboj, ktorý bude na rade po tomto zápase. Pozor ale na prečíslenie, ktoré Pakistan dosiahol, že nevyužil to. Okrem týchto dvoch tímov hrá v skupine B. B kategórie ešte Španielsko a Francúzsko. To je štvorčlenná skupina spolu s Pakistanom a s Hongkongom. Trošku exotické na hokejbal, ale všade vo svete sa hokejbal hrá. Hongkong je v tomto roku víťaz alebo majster Ázie pre rok 2011. Teraz prerušená hra. Jeden z hráčov Pakistanu zostal ležať. A tak to bolo nezavinené, tam sa zrejme zranilo vlastnú hokejku. Hráč číslom 88. A tým je Shakat Khan, ktorý leží momentálne za bránou Hongkongu. To by bolo nepríjemné, ak by sa zranil tento hráč. Pozrieme sa ešte raz na celú situáciu, bolo to absolútne nezavinené. Tam sa napichol Khan na svoju hokejku. V tejto chvíli už je na nohách. Verme, že bude v poriadku. Zrejme to bolo niekde na bolestivé miesto, ale bolo to absolútne nezavinené. Tak, pakistanský hráč už je na svojej striedačke, verme, že bude pokračovať v zápase, no a my pokračujeme v našom priamom prenose zo skupiny B, B kategórie mužov. Tony Champion prihrával späť a následne prišla strela ešte spoza modrej čiary. Obranca Hongkongu s číslom 77 má ideálne meno pre šport, Tony Champion. Ten je šampión, aj keď nič nevyhral. Salih Azmi vybojoval loptičku za vlastnou bránou. A opäť je tu kombinácia Pakistanu s nastrelením loptičky do útočného pásma. Možno v ruchových mikrofónoch počujete viac hlasy hráčov a striedačiek ako pozbudzovanie z hľadiska, ale naozaj minimum divákov je v tejto chvíli na štadióne, pretože fankluby ani Pakistanu, ani Hongkongu nedorazili do Bratislavy a jednoducho slovenského fanúšika hokejbalu takýto duel príliš neláka. Kapitán Iyas Chaudhry rozohrával loptičku. Zatiaľ sú hráči v bielých dresoch aktívnejší smerom dopredu. Hongkong sa bráni. B kategória je samozrejme... A je tu prvý gól. Chcel som povedať, že B kategória je takisto zaujímavá, ale v tejto chvíli prerušuje moju myšlienku úvodný gól tohto zápasu. Pozrite sa ešte raz po strele. Zo stredného pásma sa loptička odrazila od zadného mantinelu a Pakistan vedie 1-0. Strelcom gólu hráč číslo 25, Mudassar Hussain.
bol brániaci hráč a takisto brankár, ale Hussein zaznamenal prvý gól. Takže 7. minúta, 1-0. Strelcom gólu Hussein. Pakistan si bez väčších problémov poradil so Španielskom, tam bola kvalita na strane hráčov v bielých dresoch s polmesiacom a hviezdou na hrudi. Najlepší výsledok dosiahol Pakistan v roku 2007 v Düsseldorfe, kde vyhral B skupinu, a preto bol výsledok v Plzni v roku 2009 rozčarovaním pre Pakistancov. Do Bratislavy pricestovala značne omladená zostava a Pakistan dúfa, že sa vráti späť na stupne víťazov a zabezpečí si postup do A kategórie. To je cieľom na týchto majstrovstvách sveta. Pozor na ďalšiu príležitosť hráčov v bielých dresoch. Bude sa vylučovať signalizácia trestu. A tak má Pakistan výhodu v tejto chvíli. Prerušená hra. Za sekanie pôjde jeden z hráčov Hongkongu na trestnú lavicu. Pozrieme sa ešte raz na celú situáciu. Myslím, že s číslom 9 tam fauloval obranca Clark Hefnagels. Je to tak, Hefnagels už si sadol na trestnú lavicu a Pakistan bude mať prvú presilovku v tomto zápase. Brankár Alan Mack pripravený čeliť ďalším pokusom zo strany Pakistancov. Pekná kombinácia, prihrávka medzi kruhy, ešte ďalšia šanca. Výborne, brankár Mack. Práve Usama Mahmud, ktorý striedal. Alebo Mahmud Usama, tak znie správne meno, pretože nemeníme priezvisko s menom. Pozor na hráčov Hongkongu, ktorí sa vo vlastnom oslabení dostali dopredu, ale strácajú loptičku a je tu opäť pakistanská nátlaková hra v presilovke. Opäť sa bude vylučovať. Pakistan by zrejme teraz malo dozdať loptičku svojmu súperovi, aby mal presilovku 5 proti 3, respektíve teraz hrá 6 Pakistanci proti 4 braniacím hráčom Hongkongu. Takže dvojnásobná presilovka, v tejto chvíli prerušená hra. Indický rozhodca bude vylučovať a Pakistan bude mať dvojnásobnú presilovku. Tak, tu je dvojica hráčov, ktorí sa previnili proti pravidlám. S číslom 24 si sadol na trestnú lavicu Darren Hines. Minútu. Budú hrať Pakistanci presilovku 5 proti 3. To je veľká výhoda, lenže
Stanci robia chybu a bude sa ohadzovať v strednom pásme. Je tam nejaký problém s loptičkou. V tejto chvíli všetko v poriadku a pokračujeme v zápase. Kombinácia hráčov bielých dresov, ktorí sa dostali už do útočného pásma. Strela tesne vedľa. Butar. Nepresná prihrávka. Vidíte, že oproti A kategórii je to všetko oveľa pomalšie. Hráči pri kombináciách nebehajú tak rýchlo a prudko. Je to rozdiel. Vidieť zápas A kategória B, ale teraz sme videli pekné slonenie pred bránkárom od Zafíra Rašida. Ale bránkár Maxi poradil. V tejto chvíli je už Hongkong vo štvorici, pokračuje presilovka Pakistanu už len o jedného hráča. Pakistan je dnes uvedený ako hosťujúci tým za oficiálnom zápise. Takže správne znie zápas Hongkong-Pakistan. Hráči Hongkongu sa ubránili. Útočník Corey Geston poslal loptičku až za brankára Pakistanu. Za Eddieho Razu. Ten zatiaľ nemusel vyťahovať nejaké excelentné zákroky. Pakistan je od úvodných sekúnd aktívnejším mužstvom a zaslúžene vyhrála. V tejto chvíli už je Hongkong v plnom počte. Napriek tomu sa musia brániť hráči v tmavých dresoch. Aj v rovnovážnom stave si dokáže Pakistan vytvoriť tlak. Teraz pekná individuálna akcia, ale Usama teraz prehnal tie kľúčky. Jedného hráča obišiel, ten druhý muž loptičku zobral. Opäť kapitán Ias Kaudry prihrával, lenže nepresne a je z toho zakázané uvoľnenie. Pekná spätná prihrávka do priestoru medzi kruhmi, ale tam nebol nikto v tmavom drese a opäť je tu rýchly pakistánsky break. Loptička už sa dotkla ochrannej siete a preto je prerušená hra. B kategória má 8 tímov v dvoch skupinách. Známych dôvodov nepricestovala Ukrajina a Poľsko. Takže dve štvorčlenné skupiny hrajú v B kategórii. Potešiteľný je výsledok našich žien, ktoré vo štvrtfinále zdolali Maďarsko 15-0 a sú v semifinále. Takže Slovensko opäť potvrdzuje najvyššie ambície. Naše ženy z doterajších dvoch majstrovstiev sveta doniesli dve strieborné medaily. Uvidíme, ako sa im bude dariť dnes. Toto nebol faul. Pakistanský hráč sa šmykol. A je tu šanca Hongkongu. Strela, ktorá obtrela výstroj brankára Razu a loptička sa kotúľala tesne vedľa ľavej žrtky. Prečíslenie, ale offside na modrej čiare pískajú rozhodcovia.
Takže je pakistánska akcia zastavená. S číslom 68 je Bilal Butar. Jeden z trojice hráčov, ktorí majú priezvisko Butar. A je to asistent kapitána. Kalair. Rizván Kalair vyzvrtal svojho súpera. Dobré krytie loptičky ukázali Pakistanci. Naľavo Mantinelli v zápätí. Strela z veľkej diaľky. A Hongkong len jednoducho vyhadzuje loptičku cez všetky čiary. Sa opäť zdvihol ruku. A tak uvidíme presilovku Hongkongu. Teraz nádherná prihrávka, to je obrovská príležitosť, ktorú chytá brankár Raza. Dopredu si nabehol hráč s číslom 17, to je útočník Robinson, ktorý mal obrovskú príležitosť na vyrovnanie. No a tu sa pozeráme na pakistanského hráča s číslom 49, ktorý už odchádza na trestnú lavicu. To je Tariq Aubi. Pakistan bude hrať prvýkrát v oslabení. Hongkong má šancu streliť vyrovnávajúci gól. Bránenie telom, videli rozhodcovia pri vylúčení pakistanského hráča, tak je tu šanca pre Hongkong. Na strelenie puku do útočného pásma, ale rýchlejší bol pakistanský hráč so štvorkou Salih Azmi. Veľmi takticky hrajú Pakistánci, držia loptičku na svojich hokejkách. Osman Butar odišiel striedať. Tony Champion nastrojoval loptičku dopredu, ale Hongkong robí chybu a pozor na akciu Pakistanu. S číslom 89 Usama, tento chlapík je naozaj veľmi nebezpečný, čo sa týka pakistanského útoku. Končí prvá tretina zápasu B kategórie B skupiny na majstrovstvá sveta v hokejbale. Hongkong prehráva po 15 minútach čistého času s Pakistanom 0-1. My si ukážeme ten jediný gól, ktorý padol v 7. minúte. Pakistanský hráč číslom 25 Hussain sa dokázal presadiť. A tu je celá situácia ešte raz. Strela zo stredného pásma, ktorá sa odrazila od zadného mantinelu a Hussain sa najlepšie zorientoval pred brankárom Makom a strelil jediný gól. Teraz bude nasledovať 10-minútová prestávka. Všetko je pripravené na začiatok druhej tretiny zápasu B kategórie
majstrovstie sveta v hokejbale mužov. B skupine hrá Hongkong proti Pakistanu a prehráva po prvej tretine 1-0, keď jediný gól dal v 7. minúte pakistánsky Hussain. Prvú tretinu začali Pakistanci náporom, podobne je tomu aj teraz. Aj keď začiatok tretiny hrali len so 4 mužmi, pretože vylúčený bol s číslom 49 Tariq Aubi. Ale v tejto chvíli už je Pakistan v plnom počte. A budeme pokračovať v rovnovážnom stave. Pakistanci sa hokejbalom zabávajú. Nie je to najrozšírenejší šport v Pakistane, ale môžu turisti vidieť. Pozor teraz na veľkú príležitosť, ktorú mal s číslom 4 útočník Matt Mason. To bola obrovská príležitosť Hongkongu na vyrovnanie. A opäť perfektne zasiahol brankár Raza. Ešte raz sa pozrite tam. Pakistanci absolútne zabudli vzadu pred svojim brankárom hongkongského útočníka. Ten sa nepresadil. Loptičkou Raza vyrazil nad bránu. Dokončím myšlienku, že v Pakistane je veľmi často vidieť so špeciálnymi hokejkami, ako hrajú na ulici chlapci. A z toho potom vznikajú, alebo sa formujú hráči hokejbalu. V Pakistane je oveľa populárnejší pozemný hokej, takisto kriket. Ale hokejbalová reprezentácia sa zúčastňuje majstrovstiev sveta. Teraz prerušená hra. Svoju federáciu založili v Pakistane v roku 2002. A už 2003 Sier sa prvýkrát zúčastnili na majstrovstvách sveta. Súboj za bránou Hongkongu. Presná prihrávka, Pakistan stále drží útočné pásmo. To bol Azmi, ktorý musel prihrávať späť, pretože Pakistan prišiel útočné pásmo. Odpískaný offside. Ak som v úvode hovoril o tom, že na tento zápas príliš divákov neprišlo, tak sa pozrieme na jednu z výprav, ktorá sleduje zrejme svojich súperov, pretože všetci majú na krku akreditáciu, takže nie sú to bežní diváci, sú to súperi, tak Hongkongu, ako aj Pakistánu, možno Španieli a možno Francúzi. Alebo ďalšie mužstva z B kategórie. Lenže od 18. hodiny sa tu na štadióne Ondreja Nepelu na tejto hlavnej ploche bude hrať veľmi dôležitý zápas. A to verím, že tribúny budú naplnené, pretože domáca slovenská reprezentácia nastúpi na svoj tretí zápas na majstrovstvách sveta, samozrejme A kategórie, v ktorom si zmeráme sily so Spojenými štátmi americkými. Ak by sa nám podarilo zvíťaziť skupine, staneme sa istým víťazom B skupiny A kategórie a to je istá
účasť v semifinále. Veľmi dôležitý zápas sa bude dnes hrať tu na štadióne Ondreja Nepelu od 18. hodiny. Potom ešte o 20.30 vám prinesieme ďalší priamy prenos zo zápasu A skupiny A kategórie Fínsko-Česká republika. Pekná strela, opäť odraz od zadného mantinelu. A tam bol Bilal Butar, ktorý bol v dobrej príležitosti, hráč číslom 68 v bielom drese, ale nepretlačil loptičku do brány Hongkongu. Ďalšia strela, ktorú chytá brankár Mak. A len Mak je v bráne Hongkongu. Ďalšie prečíslenie. Trošku nepresná prihrávka. Pakistán mohol vyťažiť viac z tej situácie. Teraz na opačnej strane prečíslenie dvaja proti jednému a ani Hongkong nevyužil túto výhodu. Tam hráč, ktorý šprintoval z ľavej strany, jednoznačne mal prihrávať. Pozrime sa ešte raz na celú situáciu. S číslom 80 to bol útočník Wrigley, ktorý mal prihrávať Robinsonovi. Ten sa nakoniec k loptičke nedostal. Tie odrazy od zadného mantinelu už nič neriešili. Pakistanci sa stačili vrátiť a navyše pakistanský brankár Raza schoval loptičku pod svojou lapačkou. Teraz zakázané uvoľnenie a opäť sa hra presťahuje pred bránu, v ktorej stojí Zajdi Raza. Tak sa volá brankár Pakistanu. Hongkong odohral vyrovnaný zápas v prvom meraní síl proti Francúzsku. Prehral 2-1. Dnešná prehra s Pakistanom by už komplikovala situáciu pre hráčov v tmavých dresoch. Opäť ďalšie prerušenie hry. Číslom 68 Bilal Butar. Butarovci sú v pakistánskom drese traja. Bilal, Osman a Yusuf. Pozor na túto akciu, opäť dobre zakombinoval Hongkong, ale chybička Joa Chana. Zabudol loptičku za sebou. Nechcem nikoho podceňovať, ani reprezentáciu Hongkongu, ani Pakistanu, ale ak by proti týmto družstvám nastúpili hráči našich klubových popredných celkov, či už je to nitrianskí Rytieri alebo bratislavské celky, ktoré hrajú v najvyššej hokejbalovej súťaži, verím, že by si naši chlapci s nimi poradili. Ale je dobré, že hokejbal sa hrá všade vo svete, už som to spomínal. Určite najexotickejším mužstvom na tomto turnaji sú Kajmanské ostrovy, ktoré pricestovali na majstrovstva sveta v hokejbale. Pozor na pakistánsky útok.
sama bol odzbrojený. Ale opäť sú to hráči v bielých dresoch, ktorí sa dostávajú do streleckej pozície a Mak teraz na dvakrát chytil loptičku do svojej výstroje. Tam ešte trošku tvrdší zákrok. Pred bránou sa tlačil do zakončenia Junaid Muhammad. Ale tu je akcia hráča s číslom 66, ktorý je Osman Butar. Obranca Matthew Langill usmernil hráča Pakistanu Muhammada, aby pred bránkou do brankára pichal svojou hokejkou. Pekná akcia, teraz pochváľme opäť pakistanského brankára Razu, ktorý sa stačil včas premiesniť na tú dorážku. Stále drží pakistanský brankár čisté konto. Strela Jeffa Walla letela tesne vedľa, ale odrazená loptička je vždy nebezpečná v hokejbale, pretože ide do priestoru, z ktorého sa bežne dávajú góly. Hongkong drží útočné pásmo, ďalšie nebezpečenstvo pred bránou. A teraz musí hrať brankár Mak, pretože tam nabiehal jeden z hráčov v bielom drese. Azmi posúva loptičku na svojho parťáka v obrane. Pakistan je pohotovejší v osobných súbojoch, aj keď teraz stratil loptičku za bránou Hongkongu. Ale vidieť, že majú toho hráči v bielých dresoch odohrané viac, čo sa týka majstrovstiev sveta. Nad striedačkou Hongkongu visí národná vlajka. Toto bola pre Razu príliš jednoduchá strela na to, aby ju pustil za svoj chrbát. Opäť kapitán Chaudhry rozohrával. Ten sa snaží takýmito dlhými loptičkami nachádzať svojich útočníkov. Nevždy to vyjde, aj v tejto chvíli je to zakázané uvoľnenie. Azmi. Ale nepresná rozohrávka. Hongkong v druhej tretine vyrovnal hru. Častejšie sa dostáva do zakončenia ako v prvej časti hry. Tam sme videli Clarka Hufnagela, ako odchádzal. Clark Hufnagel je obranca Hongkongu. Opäť je tam Usama v útoku s číslom 89, ale prihrávku nedostal. To bola
chyba obrancu Hongkongu, následná zblokovaná strela, ešte ďalšia a opäť zblokovaná strela. Vynikajúci Raza pravým betónom vytlačil tú strelu. Naozaj zatiaľ si brankár Pakistanu počína veľmi dobre. Teraz dvojica hráčov rýchlejšia ako obranca Wong. A brankár Mak prerušuje hru, pretože cítil nebezpečenstvo vo vlastnom obranom pásme. Pozrime sa ešte raz na kombináciu a tu bola strela, ktorá sa odrazila od zadného mantinelu. Taká situácia o niekoľko sekúnd neskôr. V hokejbale musí brankár dávať veľký pozor na tie odrazené loptičky, pretože po odraze majú výhodu útočiaci hráči, ktorí sú otočení čelom k bráne. Naopak obrancovia často nevidia tú loptičku odrazenú, keďže sú chrbtom vlastnej bráne a často padajú potom góly po odrazoch od zadného mantinelu. Teraz Pakistán vo veľkom tlaku, ale až trojica hráčov Hongkongu sa rúti dopredu, lenže už je tá akcia zbrzdená. Opäť zasahoval Raza. Tu sme videli útočníka Kopsa, ako odchádzal na vlastnú striedačku. Zatiaľ zápas chudobný na góly. Skôr vidíme taký taktický hokejbal. Pakistán bol v prvej tretine lepší, vypracoval si ten jeden strelený gól. Odvtedy dávajú veľký pozor, hlavne na zadné vrátka obidve družstva, aj keď Hongkong je v druhej tretine aktívnejší smerom dopredu. Ďalší nepríjemný odraz, ktorý musel Mak riešiť svojou vyrážačkou. Výborne, Rafid Zašír, tam jeden z hráčov stratil hokejku, pozor na túto akciu. Tam sa dostal úplne sám pred brankára Khan. Skutak Khan. Opäť je pri loptičke tento pakistanský hráč. Ďalšia strela. Hongkong potrebuje striedať, ale hráči po jednom odbiehajú na svoju striedačku. Dobrá príležitosť na strelenie gólu, ktorú mal Pakistan. Bude sa vylučovať, v tejto chvíli prerušená hra, jeden z hráčov Hongkongu pôjde na trestnú lavicu. Nebezpečná hra vysokou hokejkou, ukazujú rozhodcovia. Dvojminútový trest pre hráča s číslom 24, ktorým je útočník Darren Hines. Takže v závere druhej tretiny má Pakistan presilovú hru. Presná strela, to bola dobrá príležitosť, tam nebol nikto okolo pakistanského obrancu. Butar, Bilal Butar strieľal. Kapitán Chaudhry. S číslom 89 pripravený Usama, Pakistan tam má to najlepšie, čo môže tréner postaviť, teraz je Usama pri lopte.
Batista nehrá žiadne zložité kombinácie. Prihrávka a okamžitá strelba. Tak sa snažia prekvapiť obranu Hongkongu. Pozor teraz na break hráčov Hongkongu. Pakistan striedal. V podstate si nevšímal hráča s loptičkou. Má nebezpečenstvo vo vlastnom oslabení. Ale Pakistan zvládol celú situáciu. Trošku sa pritvrdilo v osobných súbojoch. Tam sme videli dva pády, ktoré zostali nepotrestané. Za bránou Hongkongu išiel na zem pakistanský hráč a naopak. Ale rozhodcovia nebudú vylučovať. Najjednoduchší spôsob predviedol Pakistan, ako sa dostať do útočného pásma. Napáliť loptičku a v zápätí šprintovať za odrazom od zadného mantinelu. To bolo dobre vymyslené na pakistanskej strane, ale loptičku Said Aibi netrafil. To je hráč s číslom 10. Pakistan prestriedal, je tu druhá formácia na presilovku a teraz skvelý mak, ktorý chytil loptičku do lapačky. Tu je brankár Hongkongu, ťažko povedať, kde sa naučil takéto veci. Možno je to nejaký naturalizovaný človek, ktorý dostal hongkonský pas. Naozaj vám neviem v tejto chvíli povedať, či v Hongkongu majú ľadovú plochu a hrajú aj ľadový hokej. Väčšina hokejbalových brankárov samozrejme vyrástla na ľadovej ploche, ale podľa počínania si v bráne je tento brankár naozaj veľmi dobrý. Aj krstné meno Allen Mack hovorí o tom, že to nie je rodený človek z Hongkongu. Ďalšia strela, ktorá končí tesne vedľa. Medzi tým sa už vrátil Heinz na hraciu plochu, takže Pakistan nevyužil presilovku. Pozor na dobrú príležitosť a predsadáva Pakistan druhý gól. Po tom, čo už bol Hongkong v plnom počte, sa presadil hráč s číslom 15 a tým je Kamran Baik. Kamran Baik strelcom druhého pakistanského gólu. 29. minúta, 2-0. Strelcom gólu Kamran Baik. No ak som chválil brankára Hongkongu, tak v tejto chvíli je smutný, pretože inkasoval druhý gól. Vyzerá to tak, že druhá tretina skončí podobne ako tá prvá, víťazstvom Pakistanu 1-0, ale ešte sa hrá posledná minúta druhej časti hry. Takže nepredbiehajme. No a za bránou Hongkongu tvrdé súboje na zemi. Opäť sa bude vylučovať práve muž, ktorý sa vrátil z trestnej lavice, Heinz, sa tam pustil do pakistanského Saiho Aubiho a vyzerá to, že obidvaja pôjdu na trestnú lavicu, tak v poslednej minúte vylúčenie. Zatiaľ som videl len pakistanského hráča, ako si sadal. No a je tu už. Nie, tak tento hráč určite nepôjde na trestnú lavicu, to je Lee. Takže to bude presilovka Hongkongu, pretože na trestnej lavici je len pakistanský hráč. Takže v závere druhej tretiny má Hongkong presilovú hru. Zadržanie je vylúčený pakistanský hráč číslom 10. Said Aubi.
tak na zemi. Tam predvádzali obidvaja hráči ťažké súboje, rozhodcovia nakoniec videli len držanie zo strany Pakistanu. Blíži sa záver druhej tretiny, v tejto chvíli zaznela siréna. Po 30 minútach vyhrávajú hráči Pakistanu nad svojím súperom 2-0. My si ukážeme gól, ktorý padol v závere druhej tretiny. V 29. minúte po tom, čo Pakistan nevyužil presilovku, hráči bielých dresov ešte zostali v útočnom pásme. A takto nádherne si nabehol pred bránkovisko Bike a strelil druhý pakistanský gól. Po dvoch tretinách Hongkong, Pakistan 0-2. Všetko je pripravené na začiatok tretej tretiny zápasu Hongkong, Pakistan. Po dvoch tretinách vyhrajú hráči v bielých dresoch, to sú hráči Pakistanu, 2-0. V prvej tretine sme videli jediný gól, to Hussain v 7. minúte otváral skóre, v 29. minúte potom Bike zvyšoval na 2-0 pre Pakistan. Teraz ale v útoku hráči Hongkongu, ktorí majú v úvode tretej tretiny výhodu presilovej hry. Lenže zatiaľ brankár Raza v pakistanskej bráne naozaj podáva vynikajúci výkon. Nepustil za svoj chrbát ani jednu loptičku, niekoľkokrát dobre zasiahol. Pakistan bol v prvej tretine lepší, ale v druhej tretine Hongkong hru vyrovnal, napriek tomu sa mu do týchto chvíľ nepodarilo skórovať. Opäť skvelý Raza. Dva zákroky po sebe. Tam vidíme už pripraveného pakistanského hráča na trestnej lavici, ktorým je Said Ayubi, ktorý naskočí každú chvíľu na hraciu plochu. Takže Raza pokračuje v dobrom výkone aj v tretej tretine, no a hráči Hongkongu sú z neho zúfali. Loptičky bez problémov vyráža, dokonca predviedol jeden skvelý zákrok lapačkou v druhej tretine. Takže skončila presilovka Hongkongu, Pakistan sa ubránil a smeruje za ziskom dvoch bodov v tomto zápase. Pakistan zvíťazil v prvom svojom vystúpení na majstrovstvách sveta B kategórie v B skupine nad Španielskom 7-0, takže už má jednu výhru. Pozor, opäť pískajú rozhodcovia, zrejme tam bol zásah do tváre. Hráč Hongkongu, útočník Corey Gaston. A nedovolená hra vysokou hokejkou bude znamenať vylúčenie. Tu vidíme vylúčeného hráča. Tak je to opäť s číslom 10 Said Ayubi. Po krátkej chvíli si opäť pakistanský útočník sadol na trestnú lavicu. Hongkong má teda opäť šancu na strelenie kontaktného gólu. Uvidíme, čo na to brankár Raza. Chvíli už sú v útočnom pásme hráči Hongkongu. Postavenie útočiaceho hráča bránkovisku videli rozhodcovia. Tam bol s číslom 76 Deren Vinia, ktorý sa pohyboval príliš blízko pred brankárom Razom. Tak sa bude vhadzovať v strednom pásme. Tu je útočník Hongkongu. Darren Vinia.
Hongkong sa v týchto chvíľach nemôže dostať do útočného pásma. Hráči sú netrpezliví, prekračujú modrú čiaru skôr ako loptička. Toto už je v poriadku. A opäť Raza na dvakrát zlikvidoval tú strelu z pozaľavého kruhu. Raza Zaidi podáva výborný výkon v pakistanskej bráne. Naše kamere si vybrali kapitána Pakistanu, s ktorým je s číslom 19 Shadri Ijaz. Hongkong robí chybičku v kombinácii a to využíva Osman Butar. A predsa dáva Hongkong kontaktný gól, využíva prvú presilovku. No a ešte to bude zaujímavé. Tak, predsa len hráči Hongkongu našli recept. To bol s číslom 77. Obranca Tony Champion, ktorý prekonal tohto muža. 34. minúta. 1-2 z pohľadu Hongkongu, strelcom gólu Tony Champion. Takže Raza Zaidi neudrží čisté konto v tomto zápase a prvýkrát na majstrovstvách dostáva Pakistan gól v druhom svojom vystúpení. Hongkong bude samozrejme nabudený takýmto vývojom a hlavne tým kontaktným gólom, takže máme sa na čo tešiť. Ešte v ďalších minútach tretej tretiny. Brankár Mak v bráne Hongkongu prakticky nezamestnaný v tretej tretine. To preto, že sa dej odohrával zvyčajne v pakistanskom obranom pásme. Ale ak chce Pakistan zvíťaziť v tomto zápase, nesmie sa zamerať na obranu a musí hrať aktívne smerom dopredu. Tu je striedačka Hongkongu. Ešte raz upozorním na národnú zástavu, pod ktorou bol tréner Julian Ma. Khan. Prihrávka na Usamu. Mahmud Usama ale neudržal loptičku na svojej hokejke. Napriek tomu Pakistan je v útočnom pásme, ale teraz sa musia rýchlo vrátiť hráči bielých dresoch. Bude sa vylučovať a opäť pôjde na trestnú lavicu hráč Pakistanu. To signalizoval rozhodca, len offside nie. Tak tu je potrestaný hráč. Číslom 33 odchádza na trestnú lavicu Rizwan Kalair. Bude to presilovka Hongkongu. No, ak by Hongkong využil aj túto presilovku, tak by sa vrátil späť do zápasu. Ale myslím si, že ten gól si Hongkong zaslúžil za aktivitu v druhej tretine. A pozor ale na Aibiho, ktorý tam zbiera cenné sekundy. Tak teraz to vyzerá, ako keby hral presilovku Pakistan. Štvorica hráčov točí
obranu Hongkongu. Dvaja proti trom sa nevedia presadiť. Pozrite sa, aká obrovská príležitosť pre hráčov Pakistanu. Hongkongu sa nedarí táto presilovka. V tejto chvíli sa dostali hráči v tmavých dresoch k loptičke. No a potrebovali by sa dostať hlavne do útočného pásma. Prihrávka rukou. Jednoznačne tam hráč Hongkongu ťukol do loptičky rukou. Tak táto presilovka nie je taká vydarená zo strany Hongkongu ako tá predchádzajúca, kedy šampión strelil kontaktný gól. Ešte 55 sekúnd budú hrať Pakistanci v oslabení. Kauca strela, opäť pochváľme pakistánskeho brankára, ktorý tam vložil ľavý betón do tej strely. To bola dobrá umiestnená strela po zemi, ktorá smerovala do brány, lenže brankár Raza Zaidi opäť ukázal dobrý postreh. Lotička neprešla za červenú čiaru, takže mohli pokračovať v aktivite v útočnom pásme hráči Hongkongu a v tejto chvíli je Pakistan v plnom počte. A to znamená, že Hongkong svoju ďalšiu presilovku nevyužil. Štadión Ondreja Nepelu sa začína plniť divákmi, nie preto, že by boli zvedaví na koniec zápasu Hongkong-Pakistan, ale pretože od 18. hodiny tu budú hrať slovenskí reprezentanti proti Spojeným štátom americkým. My vám samozrejme tento duel ponúkneme v priamom prenose. Teraz sme videli peknú kombináciu Pakistanu. Chýbalo tomu len presnejšie zakončenie. Pakistan ako keby si uvedomoval zložitú situáciu, ktorú spôsobil kontaktný gól a okamžite zvýšil aktivitu smerom dopredu. Loptička bola tečovaná, to nebude zakázané uvoľnenie. Presná prihrávka. Mak opäť musí vyťahovať dobrý zákrok. A toto už je zakázané uvoľnenie. Brankár Raza Zaidi v týchto chvíľach nemá toľko práce ako v úvode tretej tretiny. A tu si pozrieme ešte raz tú situáciu, kedy mohol na vzdialenejšej žrtke Rizwan Kalair streliť upokojujúci tretí gól pre Pakistan. Ale nestalo sa. Zrejme na pakistanskej striedačke hráči dostali iné pokyny hrať viac smerom dopredu a držať častejšie loptičku na svojich hokejkách. Pretože Pakistan vedie rozdielom jedného gólu. Osamotený útočník David Robinson a tak sa pokúsil obstreliť brániaceho hráča, ale netrafil bránu. Opäť zasahuje Mak po strele Osmana Butara. Toto bol Usama, ktorý mal dobrú príležitosť.
Mahmud Usama netrafil bránu. Dvíha loptičku ponad lapačku, lenže prestrelil aj hongkonskú bránu. Opäť prerušená hra. Hráčom Hongkongu sa to nepáči. A uvidíme za nedovolené bránenie 2 minúty pre hráčov Hongkongu. Práve strelec jediného gólu na strane Hongkongu, šampión, si sadol na trestnú lavicu za nedovolené bránenie. No a ak by v týchto chvíľach inkasoval Pakistan gól, opravujem samozrejme Hongkong gól, zrejme by bolo osude tohto zápasu rozhodnuté. Takto ešte má Hongkong šancu, ak ubráti dvojminútové oslabenie. Mak opäť vyráža strelu až od červenej čiary. Pakistan sa dostal do útočného pásma. Ďalšia bomba tesne vedľa. Opäť pohľad do hľadiska. Tak hráči Pakistanu sú rozostavení do toho lichobežníka. Ďalšia strela tesne vedľa. Naozaj Pakistan má absolútne jednoduchú kombináciu. Teraz jeden z hráčov zrejme dostal úder, pretože leží pred bránou Hongkongu. S číslom 11 je to Ahmed Chadri. Mám taký dojem, že ho tam trafil obranca Wong. Ahmed Chadri už je na nohách. Teraz prišiel zásah hokejkov od obrancu Hongkongu. Tieto situácie samozrejme posudzujú rozhodcovia. Jasné, že od Wonga tam nebol žiadny úmysel zraniť hráča alebo zasiahnuť ho do tváre. Teraz sa loptička odrazila tak, že Hongkong sa dostal do útoku, dokonca má obrovskú príležitosť. Backendová strela vedľa. To bol útočník Wrigley, ktorý sa tam dostal do dobrej príležitosti. Tak Hongkong mohol aj vo vlastnom oslabení vyrovnať stav stretnutia. Brankár Raza Zajdy už signalizoval búchaním hokejkov po hracej ploche, že sa končí presilovka a že za chrbtom majú Pakistanci jedného z hráčov, ktorý naskakuje z trestnej lavice. Pakistan nevyužil presilovku, respektíve ešte ju hrá. V tejto chvíli už je šampión na hracej ploche, takže nevyužitá pakistanská presilovka. Čo viac ako 3 minúty do konca zápasu. Pakistan stále drží jednogólové vedenie. Zrejme príde na strane Hongkongu oddychový čas, ale počkajme si ešte. Teraz obetavo sa vložil do strely obranca Curtis Wong, ktorý vyrazil tú strelu na ochrannú sieť. S číslom 25 to je pakistanský hráč Mudassar Hussain.
Tento hráč otváral skóre dnešného zápasu. V 7. minúte strelil úvodný gól tohto zápasu B kategórie a B skupiny majstrovstiev sveta mužov v hokejbale. Ďalší vynikajúci zákrok pakistánskeho brankára. To nebola jednoduchá situácia. Teraz tvrdý hit v strede ihriska, z čoho ťažia Pakistánci. Pekná kľúčka. Dvoch hráčov rovnako obišiel. Hráč číslo 66, ktorým je Osman Butar. To bola zaujímavá situácia. Hráči Hongkongu si líhali na zem, ako by čakali strelu. A opäť tento hráč, lenže do jeho strely mu vložil hokejku. Hráč Hongkongu. Celé 2 minúty do konca stretnutia a Pakistan to hrá teraz veľmi takticky dobre. Stále drží útočné pásmo, nesnaží sa príliš rýchlo zakončovať, ale hráči držia loptičku na svojich hokejkách. Opäť sme videli, ako bol najrýchlejší Zafir Rashid. No a teraz je tu zakázané uvoľnenie. Čakáme na reakciu lavičky Hongkongu. Ako zareaguje Julian Ma, tréner Hongkongu, či bude nasledovať oddychový čas a následne odvolá brankára Alena Maka. Je to tak. Je tu oddychový čas, ktorý si berie striedačka Hongkongu, no a dá sa očakávať, že naozaj brankár Mak zostane po oddychovom čase na striedačke. Ako vidíme, hlavné slovo má hráč Robinson. To je zaujímavý jav. Kevin Robinson tam hovoril svojim hráčom, alebo svojim spoluhráčom, samozrejme, keďže on je hráč, ale možno je to hrajúci tréner. A Julian Ma je len akýmsi vedúcim mužstva. V každom prípade Robinson mal hlavné slovo počas oddychového času. Tak, bolo by dobre, ak by sme sa pozreli na bránu Hongkongu. Či je prázdna, alebo nie. V každom prípade 5 pakistánskych hráčov nie. Takže Mak je stále ešte v bráne, ale čakal na to, ako dopadne vhadzovanie. V tejto chvíli už sprintoval na striedačku a Hongkong hrá powerplay. Tak nakoniec si to rozmyslel a vrátil sa späť, pretože medzi tým už hráči, alebo jeho spoluhráči, stratili loptičku. Začína posledná minúta tohto súboja B kategórie. Stále Pakistan vedie rozdielom jedného gólu. A v tejto chvíli je brána prázdna, brankár Mak je už na striedačke. Hongkong navyše striedal. A dokonca ešte bude hrať Pakistan v oslabení. To je obrovská príležitosť pre Hongkong. Takticky veľmi dobre teraz zahrali hráči Hongkongu, pretože odozdali loptičku zadarmo na superové hokejky. A uvidíme 2 minúty za podrazenie, ktoré dostáva pakistánsky hráč. No a kto iný by mohol sedieť na trestnej lavici ako s desiatkou Said Aubi. Takže Said Aubi zlým mužom v bielom drese. A tentokrát si berie oddychový čas pakistánska lavička.
To sú zaujímavé ťahy v závere zápasu. Hlavný tréner Ali Vadí bude teraz udeľovať pokyny svojim hráčom, ale tam urobil taktickú chybu Aubi, ktorý zbytočne zafauloval. Pakistán sa bude brádiť len vo štvorici. Raza Zajdi, ten sa určite vráti do svojej brány, to je jasné. S číslom 76 sme videli v drese Hongkongu útočníka Darena Viniu. Veľmi dôležité bude v tejto chvíli hadzovanie. Tak, záverečné sekundy zápasu začínajú. Hongkong vyhral hádzovanie. 6 hráčov Hongkongu proti 4 Pakistáncom. Taký je počet hráčov v poli. A to bola dobrá príležitosť. Čo sa deje teraz? Opäť pískajú rozhodcovia. Zrejme sa bude opäť vylučovať. Lenže tentokrát na strane Hongkongu. Pozrime sa ešte raz na ten zákrok. Tak. Práve spomínaný Darren Vinia odchádza na trestnú lavicu a to je zrejme koniec nádejí pre Hongkong v tomto zápase. Ak by zápas skončil takto, tak by si Hongkong pripísal na svoje konto už druhú prehru s rovnakým skóre 1-2. Pripomínam, že v prvom vystúpení prehrali hráči Hongkongu s Francúzskom 1-2. Teraz Pakistanci zbytočne vymýšľali, bola tam prázdna brána, ale ten gól im už chýba nebude, je tu koniec zápasu. Hongkong prehráva s Pakistanom vo svojom druhom vystúpení na majstrovstvách sveta 1-2 a my si ukážeme góly. V prvej tretine sme videli jediný. V 7. minúte otváral skóre Pakistan, keď po strele zo stredného pásma sa loptička odrazila. No a Hussain dokázal prepasírovať okolo bráňaceho hráča Tonyho China a okolo brankára Maka. Tu je druhý pakistánsky gól v 29. minúte, ktorý strelil Bajk. Ten si nádherne nabehol do nebezpečného priestoru pred bránou a zvýšil na 2-0. Potom Pakistan hral v oslabení a v 34. minúte šampión strelou, ktorá sa najskôr odrazila od brankára, tak backendom pomedzi betóny prekonal pakistánskeho brankára a v presilovke strelil jediný gól Hongkongu. Takže lúčim sa s vami na Husté TV. V B skupine sme videli zápas B kategórie, v ktorom Hongkong prehral s Pakistanom 1-2. Dovidenia, do počutia.